dúfam, že o rok, keď to tu budem pozerať, toto video, tak budem úplne nový človek. Chcela som sa zmeniť každý rok. Toto som ja 4. januára 2024, teraz sa už fakt nevzdám. V januári som si vždy dávala predsavzatia, no v hĺbke duše som cítila, že ich znova nesplním. Hrozné chute som dostala, došla som neskoro na pilates, čo vám poviem? Zapnem si Netflix a nebudem sa stresovať z toho, že som porušila režim. Celý týždeň som išla tak ako dobre, snažila som sa. Motivácia opadla a ostalo iba sklamanie. Ak nedokážem zmeniť seba, ako dokážem zmeniť čokoľvek iné v mojom živote? Nový deň, nová ja a idem pokračovať v tej mojej ceste. Není to fakt o tom, ako vyzerám, ale proste o tom, aby som bola so sebou maximálne spokojná. Vieš o tom, že komfortná zóna, v ktorej sa cítiš dobre pár minút, pár sekúnd, možno pár dní, nie je to, čo ťa privedie k úspechu a do bodu, kde sa celkovo budeš cítiť dobre. Proste nevzdám sa. A viete prečo? Pretože jediná možnosť toho, kedy zlyháte a nebudete úspešní, je to, keď sa vzdáte. A keď sa nikdy nevzdáte, tak predsa nemôžete nikdy prehrať. Raz jeden múdry človek povedal: pokiaľ chceš zmeniť svet, ustiel si posteľ. A ja som sa hrozne smiala, keď som to prvýkrát počula, ale ono to tak trochu funguje. Pred mojou premenou som bojovala s veľkou prokrastináciou. Prvé, čo som urobila, keď som ráno vstala, bolo scrollovanie na mobile. Na sociálnych sieťach na mňa hneď z rána vybehli príspevky ostatných ľudí, ktorí očividne žili lepší život ako ja. Ale ono to nie je realita. Oni sú tiež obyčajní ľudia. Oni tiež musia robiť tie isté veci, ako musíme robiť my. Oni sa tiež museli snažiť, aby sa dopracovali tam, kde teraz sú. Netreba na to zabúdať. Práve návyk, akým je ustlanie postele, mi pomohol vymeniť porovnávanie sa za niečo užitočnejšie. Oveľa jednoduchšie sa mi dodržiava ranná rutina, čo pre mňa znamená urobiť si kvalitnú skincare, dať si make-up, zobrať si suplementy a pripraviť si zdravé a chutné raňajky. Keď ráno začnete tým, že sa vám niečo podarilo, že ste splnili to, čo ste chceli, tak vás to motivuje celý deň ísť v takomto tempe a dodržať to, čo ste si naplánovali. A ja musím povedať, že to je kľúčové k tomu, aby ste sa zmenili a mne tento návyk pomohol kompletne zmeniť môj život. No a ak vidíš toto video, tak toto je tvoja pripomienka, že sa práve teraz máš napiť vody. Pitný režim. Ďalšia vec, o ktorej sa vraví často, no aj tak som ju podceňovala, pretože miesto vody som zvykla piť zero nápoje. Tie síce nemajú kalórie a raz za čas sú v pohode, ale ja som ich pila na litre. Doslova. Príklad toho, ako moc som zanedbávala zdravie a myslela iba na postavu. Niekedy sa stalo, že som za celý deň nevypila nič okrem kávy a kóly. Všimla som si, že čím menej čistej vody som pila, tým väčšiu chuť som mala na sladké. Čistá voda mi nechutí, ale tu sú nejaké triky, ktoré mi pomohli a dnes už pijem čistú vodu s prehľadom. A pokiaľ sa neviete dokopať piť vodu, tak fakt vyskúšajte mať nejakú dobrú fľašku, ktorú si budete vždy brať so sebou a hlavne slamku, to je akože extrémne mi to pomáha. Proste so slamkou všetko vypijete rýchlejšie. Ešte keď to ochutíte citrónom alebo napríklad ja si dávam aj water drop kapsulu alebo tak proste niečím, keď si tú vodu ochutíte, tak sa vám to bude piť oveľa lepšie. A ja si vždy spomeniem na to, že sa mám napiť vody iba vtedy, keď mám fľašku so sebou. Takže všade, či som doma alebo niekde inde, si beriem so sebou svoju fľašku. Takže tak. Ak chceš zmeniť čokoľvek vo svojom živote, veľmi dôležité je vytvoriť si dokonalé podmienky. Pretože keď ich vytvoríš naozaj dobre, bude o dosť jednoduchšie urobiť akúkoľvek premenu. Čo sa týka osobnej premeny, tak poriadok je jednou z tých podmienok. Preto je pre mňa veľmi dôležité udržiavať čisto. Snažím sa upratať si už večer, aby som ráno vstala do čistého, inak skončíte takto. A ja nepôjdem spať, kým toto neupracem. Kľudne budem hore aj do druhej, pretože to hrozne, ale hrozne oddialujem. Keď ráno vstanem a mám okolo seba neporiadok, som nervózna a v strese. Jednoducho sa to vraví, ťažšie plní, ale najlepšie je upratovať priebežne. Pustite si k tomu podcast, seriál alebo hudbu a vtedy to pôjde rýchlejšie. Pamätám si na deň, kedy som sa rozhodla nahrať motivačný cvičiaci vlog pre vás. Idem cvičiť, pretože pokiaľ nepôjdem cvičiť ja, tak to nikto za mňa nespraví a cez leto budem nešťastná, že proste
som neurobila maximum, čo som mohla a že sa cítim zle. No a práve vtedy, keď som točila tento záber, chcela som ísť do premeny kvôli letu. Nie kvôli sebe, ale kvôli ostatným ľuďom. Nechcela som sa pred nimi hanbiť v plavkách. Lenže až keď som zmenila tento mindset a začala som robiť premenu kvôli sebe, kvôli tomu, aby som sa cítila lepšie, začala som vidieť zmeny. Chcela som vám ukázať setík, v ktorom cvičím, nech máte inšpiráciu, ale v momente, keď som sa v kamere uvidela, pocítila som smutok a sklamanie. Nedala som to najavo. Navonok som sa tvárila, že je všetko v pohode a pokračovala som vo videu ďalej. No na legíny som si začala dávať tmavé oblečenie, voľné tepláky, bundu a kapucňu, len nech ma nie je vidno. To som robila vždy, keď som sa cítila zle. Prečo nie som ako to dievča, ktoré som dnes videla na sociálnych sieťach? Prečo v tom setíku vyzerám inak ako ona? Porovnávala som sa a strašne moc. Nevyzerala som až tak zle, ale to už dávno vieme, že to nie je o tom, ako vyzeráme, ale o tom, ako sa cítime. A ja som sa cítila zle. Prestala som cvičiť vo fitku. Bol to výstup z komfortnej zóny, lebo to bolo niečo, čo som doposiaľ stále robila a veľmi som zabála, že sa moja postava zmení k horšiemu, ale už ma to vôbec nebavilo. Potrebovala som nájsť niečo iné a potom som to našla. Niečo, čo som nerobila kvôli vzhľadu, ale kvôli vášni. Práve v tú dobu totiž začal na sieťach letiť pilates. Skúsila som to, zarezervovala si svoju prvú lekciu, bolo to tak úžasné. Úplne iné ako klasické fitko. Cítila som iné svaly, o ktorých som ani nevedela, že ich mám. Celá hodina ma spomalila a ja som vďaka tomu našla niečo, čo doteraz milujem. Začala som cvičiť kvôli tomu, že ma to baví, nie kvôli tomu, že chcem nejak vyzerať. Toto bol okamih, ktorý mi zmenil pohľad na pohyb samotný. Niekedy robíš všetko preto, aby si bola najlepšou verziou samej seba, staráš sa o seba a možno sa to nepodarí na prvý krát. No a práve vtedy ti to dá okolie patrične najavo a to sa mi stalo s mojou pleťou. Dovtedy som ani nevedela, že nejaké akné mám, ale keď si to začalo všímať okolie, usúdila som, že problém asi naozaj bude. Prvotné pokusy o čistú pleť moc nepomáhali. Toto je moja pleť zblízka. Aktuálne sa snažím zbaviť tohto tuna a uvidíme, či to bude fungovať. A tak som si zašla ku kožnej, ktorá mi nasadila liečbu. Okrem tej som začala brať pravidelne probiotika a spolu so zdravším životným štýlom som sa nakoniec dopracovala k pleti, akú mám dnes. Pokiaľ toto vidíte a už ste dlho nemali masku na sebe, tak si udajte a urobte si takto čas pre seba. Ja si väčšinou zvyknem dávať takto na večer, kedy už iba ležím, nič nerobím, pozerám film alebo čítam knihu. Takže každý krok, vďaka ktorému sa s láskou o seba staráš, je krok vpred. Starať sa o seba môžeš rôzne. Môžeš sa zobrať na nákupy, vyskúšaj si nové oblečenie, kúp si nový parfém, čokoľvek, čo ťa bude robiť šťastnou. Zaslúžiš si to. A teraz to najťažšie. Zdravá strava. Niečo, čo je tak prirodzené pre naše telo. Niečo, čo naše telo potrebuje. No aj tak boli časy, keď som zdravú stravu brala ako trest, nie ako zásluhu. Zdravá strava má byť základ pre všetkých, nie iba pre tých, ktorí chcú schudnúť. Ja viem, že to nie je jednoduché. Prešla som si záchvatovým prejedaním, dokázala som zjesť kvantum jedla. Odpadky od neho som schovávala a nedokázala som sa na seba pozrieť. Bože, mám extrémnu chuť sa prejesť. Extrémne. Takýto prežer som nemala ani nepamätám. Záchvatový. Bože, ja som hrozná. Cítim sa hrozne. A keď som sa z toho konečne dostala, prišiel ďalší problém. Moje emócie. Tie ovplyvňovali to, čo som jedla, pretože som zajedala stres, frustráciu, zlú náladu, čokoľvek negatívne, čo sa mi v živote stalo. A pritom som vedela, že si to moje telo nezaslúži. Zaslúži si predsa iba zdravú stravu, pretože pre mňa robí všetko. A ja by som mala tiež. Ja neviem, čo mám urobiť. Mám si objednať pizzu? Asi si ju objednám. Objednám si malú. A k tomu si dám pepsinku.
Objednala som si pizzu, to nevadí. Objednala som si malinkú pizzu, aby mi nebolo zajtra zle. Trošku si to budem vyčítať možno, ale to nie je správne, takže si to nebudem vyčítať. V čase, keď som sa rozhodla, že do premeny naozaj idem, letel na sociálnych sieťach pojem Dead Girl. Dead Girl je niekto, kto túži byť tou najlepšou verziou seba samej a nevzdá sa ani vtedy, keď jej do cesty prídu komplikácie či problémy. Zdravo je, cvičí, chodí skoro spať a skoro vstáva. Pracuje na svojich cieľoch. A presne potom som ja túžila. Bola som odhodlaná dať do projektu na sebe samej naozaj všetko. Idem do toho makať, som fakt ako pripravená, som odhodlaná. Ale najťažšia bola pre mňa zdravá strava. Zbaviť sa návyku jesť vtedy, keď som nervózna, prestať si objednávať jedlo domov, prestať sa prejedať. Svoj cieľ som nakoniec predsa len zvládla a dnes už nehľadám v jedle útechu po ťažkom dni. Jem zdravo, no zároveň si dám čokoľvek, na čo mám chuť. Projekt, ktorým som si prešla, mi pomohol nájsť skutočnú rovnováhu. Aj keď nešlo to úplne jednoducho tak, ako som si naplánovala. Ale to uvidíte v ďalšej časti.